Dneska tu máme nový diel z Minecraftu. Chcel by som k tomu povedať, že už som to tu trošku hral. Krásne som ho zdemoloval, čo? Takže som tu hral docela. A už som niečo spravil s týmto domom. Ako vidíte, už máme strechu nad hlavou, ale keď sa pozrieme hore, je to úplne hnusné. Takže idem zatiaľ naťažiť trochu dreva a tak. Dúfam, že sa nám to podarí niečo. Naťažiť. Dneska to bude dosť krátke video, pretože nemám toľko času. Aj presádko. Ale ďakujem. Ok, už ideme naťažiť trošku drevo. Za chvíľu nebudeme mať krompáč. To je dosť blbé, ale nejako sa s tým obídeme. Hop. Takto. No. Bude tu lietajúci strom, neviem. A my hlavne potrebujeme tieto, lebo my potrebujeme tie dosky. Hop. Ja už úplne zabúdam na tieto. Hore, lebo spravím iba 2 bloky, ale no. Ja potrebujem drevo. OK. Prešátko. Počem. Ja sa no tak. Vlastne ja som si zobral postel, takže som v pohode, nemusím ísť do... Blbá voda. Takto. Asi už pôjdeme. Hop. No, zaspíme si trošku a potom pôjdeme ďalej. Hop, zoberaš a ideme ďalej. Fakt dneska to chcem spraviť čo najrýchlejšie. Pretože dneska, jak som povedal, Maria, ako to vyzerá. Všetky tie domy vyzerajú krásne, len ten môj je škaredý. Budem plakať. OK. Už tuto mám krafťák, ako vidíte. Ale ja si teraz idem vykraftiť tie plenky. OK. 56, to je docela dosť. Hop. To je 13, OK. V pohode. Tieto 3 stony. Takže investujem do toho baráku, jak som ti ho zdemoloval. No OK. Jenže chcete vedieť, koľkokrát Ježiš, prepáčte, mi tu zaútočil na mňa golem za to, že som tradoval s väzničanom. Tak za to ma on hodil do vzduchu. Takže to som bol dosť naštvaný. Teraz tieto sena chcem využiť na toto. Tento crafting na to. Takto. Tento stávam z blbej strany. To je dosť blbé. Ale my si vždycky s tým poradíme.
Čo je? Ono... To vážne. To som nevedel. OK. Tak teraz ja som tu za debilka. Tak. Prepačte, no. Hop. Super. Čo na mňa čumíš? Bizďák. OK. Tu si zatiaľ položíme crafting. Spravíme si schodíky. Takto. Takto zatiaľ 12. Pretože... Viete, jak to myslím. Hop, hop. A toto už je v pohodičke. Zase trošku. Dobre. OK. Hop, hop. Však počkajte, jak to bude vyzerať potom. Tento domček. Zase si budeme iba stavať dom. Teraz som to trošku poslal, čo som nechcel. Zase si spravíme schodíky. 13. Sme si teraz spravili. A môžeme pokračovať v ceste. Nie. Som to pokajdil. Moje schodíky. Však som to už bolo skončil. Ti to trvalo. Tak. Tak. Takto. Takto. Tak. Ježiš, nevidíte, jak sa sústredím? Ježišemaria. Teraz som to zase pokadil. Tak fajn. Nie. OK. Už len 8 máme. Ale to by nám mohlo stačiť. Teraz som akurát zapadol dole. Ale ja sa dostanem vždycky hore. Aha. Čo ste si mysleli? Hop. Ne, nepadajú už, kurník. Nechcem nadávať. Hop. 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 To prdele, ty vole. Schody. Tu sú tie moje divné schody. Super. Hop, hop, hop. To by sme mali. Hop. Jak najväčší dement to tam položí, nie?
Ty vole. Dement. Okej. Strecha. Za chvíľu bude out. No. Ako vážne. Ja to už serem. OK. Vy uvidíte iba, ako dokončím túto debilnú strechu a to bude konec tohto videjka za chvíľu. Sorry. Mne na to nevídu tieto posraté. Sorry, sused. Požičam si, dobre? Sorry. Ti trošku drevo zoberiem. Nebo je to iba pár dreva. To bude v pohode. Ja ti tam potom vrátim, dobre? Kľud. OK, už si to vieme vytvoriť. OK. Ideme hore a takto ukončíme toto videjko. Fanfári. Do prdele. Fanfári. No to nejde. Na čo ja som to? Do prd. To je môj stracený čas. Tu má sused. Vytvoril som ti. To vyzerá. Bože môj. Ježiš, ja mám najchuť. Aspoň nebudem vyzerať jak retard. No. Toto bude na dnešné videjko asi všetko. Takže keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like. A keď ešte máte u mňa odber, tak dajte odber. Zatiaľ čus.